Každý večer zaspávam s otázkou, či som dnešný deň prežil tak, ako by si asi Pán Ježiš prial. A častokrát premýšľam nad tým, či veci, ktoré som naozaj spravil ten deň, stáli za to, aby som ich spravil. Či ľuďom, ktorým som ublížil, naozaj stálo to za to. A ja keď čítam Sväté písmo, tak sa vždycky skončím na knihe Žalmov, pretože pre mňa je kniha Žalmov veľmi povzbudzujúca. A hlavne slova Ubožiak zavolal a Pán Boh ho vyslyšal, ma naozaj tak naplnili takou silou k tomu, aby sme prosili Pána. Aby sme sa nebali ho poprosiť o čokoľvek, o čo prosíme, či o pomoc, či o uzdravenie. A naozaj vás chcem takto poprosiť, aby sme sa zverovali na Bohu. Aby sme s ním žili naozaj reálny vzťah. Vzťah, ktorým my budeme mu plno dôverovať, pretože on nám plne dôveruje, ale aby sme my mohli jemu plne dôverovať.